po 70 rokov niekto tvrdí, že po vynáleze fotografie, filmu a dneska moderných médií knihe odzvonilo. Na večné časy a nikdy inak. Ale toto sú mylné hlasy falošných prorokov. Pokiaľ budú žiť ľudia, budú ľudské príbehy a budú zapisovatelia ľudských príbehov, knihy vždy budú, lebo boli a sú. A môj vzťah ku knihám je absolútne fatálny. Od malička som vyrastal v ich blízkosti, od malička som ich čítal, do dneska knihy čítam, recenzujem, sledujem tvorbu a dokonca sám sa považujem aj za literárneho tvorcu. Takže kniha je v mojom prípade niečo, čo patrí k môjmu životu, ako potraviny, ako rodičia, ako všetko to, čo človek bytostne potrebuje, má rád a bez čoho si nevie vlastný život predstaviť. Takže kniha, síce dneska možno ohrozený druh, ale ešte zďaleka nepovedala posledné slovo. Skôr naopak, len sa nadýchava, aby čo nevidieť, opäť prepukla po svojej celej monumentálnej kráse, plnej farieb, vôni, príbehov a ľudských túžob spoznávať tajomné, nepoznané čosi, čo nás obohacuje a čo robí ľudí ľuďmi. Houk.